Dobrý deň prajem všetkým. Vidím, na vás sa tešíte. Právnika vidíte konečne s takouto výživnou témou právnou na záver. Ja sa teším, že môžeme pred vás vystúpiť a povedať vám nejaké tie právne súvislosti alebo môj právny pohľad na oblasť, ktorá vám je, predpokladám, všetkým dobre známa a ktorú uchopujete hlavne, čo sa týka toho technického razenia, technického smeru. Samozrejme, nevyhnutne spojenou aj s tou dokumentačnou alebo nejakou evidenčnou, materiálnou časťou, ktorá prakticky, takticky ide aj za tými právnymi oddelaniami, možno v rámci organizácií, ktoré zastupujete. Riadenie súladu, alebo teda pohľad riadenia súladu, je to taký krásny bonmot, alebo taký krásny highlight, alebo slovičko, ktoré používame všetci veľmi radi, najmä my právnici, kedy klientom chceme zabezpečiť a tvrdíme, že zabezpečíme súlad s požiadavkami legislatívy, akejkoľvek. V tej kybernetickej bezpečnosti to nadobúda zrazu úplne iný rozmer, nakoľko zabezpečenie súladu s požiadavkami zákona o kybernetickej bezpečnosti alebo oblasti kybernetickej bezpečnosti je niečo, čo nie je možné. Alebo ak áno, tak na veľmi krátku dobu. Je to ako naháňanie sa psa za vlastným chvostom, kedy ho na chvíľu síce chytí, ale zase mu ujde. Zase má tá organizácia nový rizikový profil, nová zraniteľnosť na svete, nová hrozba, ktorá pouzuje na vašu podnikateľskú alebo inú aktivitu a tým pádom máte potrebu realizovať nejakú aktualizáciu, update, implementovať nové požiadavky alebo nové opatrenie tak, aby ste to riziko mitigovali. Takže ja som sa snažil ten pojem obsiahnuť vám čo do právneho rozmeru, aby ste možno chápali, ako my právnici sa pozeráme na súlad a na požiadavky súladu legislatívy. Moja prvá časť sa bude skladať z nejakého výpočtu legislatívy, ktorá aj na európskej, aj na národnej úrovni nám predstavuje vlastne tú oblasť KB, kybernetickej bezpečnosti. A potom sa pokúsim vám teda povedať niečo k tomu riadeniu súladu a sľubujem, bude tam aj nejaký právny rozmer tej prezentácie a verím, že sa všetci tešíte, budú tam aj nejaké latinské výrazy. Takže poďme na to. Prehľad právnych predpisov. Ja to veľmi rýchlosti zbehnem. Bohužiaľ som tu nebol dnes celý deň, ale predpokladám, že už ste to počuli niekoľkokrát, ak nie dnes, tak niektoré iné dni alebo niektoré iné prezentácie. Európska legislatíva, tak predstavte si, je tam predsa len tá NIS-2, čudujem sa. Takže NIS-2, všetci o nej rozprávajú, máme tu aj už prvých dodávateľov, ktorí chcú zabezpečovať súlad s požiadavkami NIS-2. Vy už asi viete, že to je nezmysel, hlavne v podmienkach členských krajín Európskej únie, nakoľko smernice, ich dobrá vlastnosť ako právnych aktov Európskej únie je, že kým nie sú transponované do vnútroštátneho práva, tak nevyvolávajú žiadne implikácie. Takže NIS-2 si môžete čítať na dobrú noc a môžete si pozerať, že ako to tí úradníci v Bruseli to mysleli alebo si predstavovali, ale nejakým spôsobom vás nemusí vyrušovať tá legislatíva, pretože sa na vás neaplikuje, nesťahuje až do času, kedy neuzrie svetlo sveta v podobe nejakého, nazvime to laicky, vykonávacieho zákona. Na Slovensku tu máme zákon o kybernetickej bezpečnosti. Potom tu máme Cyber Resilience Act, máme tu DORU, ktorá je veľmi výživný a zaujímavý predpis, asi ste už o nej počuli. AI Act, ktorým teraz všetci žijeme na Slovensku a dávam tomu ešte tak pár týždňov, máme na Slovensku prvých odborníkov aj na oblasť AI, aj keď nikto z ňou dokopy ešte veľmi akože najmä na tej právnej úrovni nepracoval, nehovorím na tej praktickej, akože ošahávame si aj my v rámci kancelárie tie túly a celkom sa nám to pozdáva. Potom tu máme Cyber Security Act, to je už taký bradatý, už je starší. GDPR, to je to najstaršie, čo tu máme, tá najznámejšia nadávka správa, ktorú určite všetci poznáte. A potom tu máme mladšiu sestru eIDAS jednotky, čiže nariadenia, ktorý rieši dôveryhodné služby, v jednoduchosti povedané elektronické podpisy, pečate a časové pečiatky. Toto je taká základná skladba právnych predpisov v rámci EÚ. Možno by ste si povedali, že tá EÚ, ak ste niekedy možno boli v Bruseli, ja som tam chodil v roku 2018 do komisie, som si nechal ešte takú tú vstupku veľmi pekná aj s fotkou, tá fotka už je trošku neaktuálna, ale ináč ten obsah je stále vizuálne pekný, tak si poviete, že Európa asi pracuje na tých predpisoch spôsobom, že tie jednotlivé chlieviky vedia o sebe a vedia, čo sa deje za tými zatvorenými dverami tých legislatívcov a teda nejakým spôsobom na seba akože evidujú tú svoju prácu, tú svoju činnosť. Bohužiaľ to tak nie je. My keď si budeme len highlightovo pozerať, že čo vlastne ten ktorý právny predpis rieši,
tak uvidíte, aký je tam myšmaš názvoslovia. Čo my právnici s tým máme strašný problém, pretože vy možno vo vašej praxi, keď si poviete útok, alebo incident, alebo udalosť maligná, alebo bezpečnostná, alebo akokoľvek to nazvete, vy možno v tom vidíte jedno a to isté. My právnici sme platení za to, že klienti nás platia za to, že slovíčkaríme. Pre nás je to veľmi veľký rozdiel a tieto slova majú a vždycky musíme pátrať a zamýšľať sa nad tým, aký je ich obsah, aby sme pochopili, že čo je vlastne tá compliance, že čo sa potom klientovi vyžaduje, čo sa potom slovičkom skrýva. Čiže bohužiaľ do právneho poriadku SR sa nám aj prostredníctvom európskej legislatívy dostávajú na trh také právne akty, ktoré hovoria hoci o tom istom, ale inak, niekedy rovnako, ale o inom. A spôsobuje to veľké problémy nie len u právnikov, ale aj u tých adresátov, tých noriem, ktorí niekedy, kedy by, neviem ako chceli v dobrej vôli to implementovať, plniť tie požiadavky, tak sa im to možno ani nevie alebo nemôže podariť. Takým spoločným menovateľom, čo je dobrá informácia alebo dobrá správa, všetky tieto predpisy, ako sme ich tu mali, sú založené na analýze rizik. Hej? Čiže to je ten správny prístup a je zachovaný naprieč všetkými týmito právnymi predpismi, čiže tu sa nemusíme zamýšľať, že čo bolo najprv má byť analýza rizik, potom riešime ďalej. Prosím vás, ten výpočet pri NIS 2 to sedí, ďalej už budete mať tú analýzu rizik niekde inde. Neznamená to, že to poradie je zoradené podľa postupnosti. Je to tak, ako som to z toho predpisu vyťahoval, keď som v ňom listoval. Čiže analýza rizik, NIS 2 vyžaduje riešenie incidentov, BCM-ko, supply chain je niečo, alebo dodávateľský reťazec a zero trust a tak ďalej. To je niečo, čo nám postupne začína prenikať do každej jednej legislatívy. Je to veľmi dôležité. Konečne sme si uvedomili v rámci Európy, na Slovensku tým žijeme od roku 2018, v rámci Európy od 2022 a následne, že tí dodávateľi a tie tretie strany, ktoré nám vstupujú do prostredia prostredníctvom nejakých služieb, či niekedy aj tovarov alebo nejakých plnení, nám rozhodne menia ten rizikový profil organizácie a predstavujú pre nás ďalšie riziko, s ktorým sa potrebujeme vysporiadať. Takže NIS 2 s tým konečne prichádza, my už to na Slovensku dávno máme, takže pre nás to nejaký hlavý bôl ako právnikov nie je. Riadenie zraniteľnosti, odborná príprava, niečo, s čím konečne tiež prichádza NIS 2, kedy sme si konečne uvedomili v Európe, že bez vzdelaného používateľa toho veľa neurobíme v tom prostredí. A to by som chcel spojiť potom aj s odbornou prípravou manažmentu, kedy si NIS 2 zároveň uvedomila, že bez uvedomelého manažmentu, ktorý aspoň vie, aké I sa píše v slove kybernetický, to opätovne, bez toho to nepôjde jednoducho. Jednoducho nebudeme vedieť bez toho pána alebo pani s kľúčami od miešačky vyskladať tú bezpečnosť v organizácii. Takže toto je, čím žijeme teraz na Slovensku a tešíme sa na tú prvú metodiku, ako budeme vzdelávať nové bezpečnostné alebo iné roly v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Kryptografia, to máme všade, to máme v GDPR, lobistické skupiny zase zauradovali, ale však samozrejme nejak tú integritu musíme zabezpečovať. Bezpečnosť ľudských zdrojov, alebo ak chcete personálna bezpečnosť, prístupy, aktíva, nie je tu všetko, je toho veľa viacej. S tým, že ako som povedal, bez ohľadu na to, čo je to napísané, ak by sme si dali teraz zákon 69, do ktorého bol transponovaná NIS-ka, tak tu vieme mať akože niekoľko slajdov, kde tých bezpečnostných požiadaviek je násobne viacej, pretože zase my na Slovensku máme tú dobrú vlastnosť, že keď môžeme ísť širšie, ako to vyžaduje Európa, tak to urobíme. Hej? To zase akože my vieme si to sprísniť, keď chceme, a my chceme väčšinou. Máme tu akože radi asi robíme si nejakú nadprácu a komplikujeme si život. Takže nás nejaká NIS 2 nevyrušila, keď prišla. Česi mali strašné problémy s tým a obrovská revolúcia, čo všetko musíme akože my nové robiť, pretože Česi idú tým minimálnym prístupom, že viacej neurobím, lebo však odo mňa to nikto nechce. My zase naopak, takže my jednoducho už na NIS 2 sme dávno pripravení. Všimol som si, že to začíname vydávať pod motto, že my už v minulosti sme boli pripravení na to, čím príde Európa v budúcnosti, takže akože áno, aj tak sa dá na to pozrieť. Sme pokrokoví určite v oblasti kybernetickej bezpečnosti. CRAčka, ak si všimnete, viac menej to isté, hej, len iné názvoslovie. Dobre, zraniteľnosti našťastie nemajú nejaké synonymum v rámci nášho slovníka. Pardon, som trošku nasypaný, takže dúfam, že mi vydrží hlas. Tu máme kontinuitu po incidente, tam sme mali kontinuitu as such, čo samozrejme značí aj v súvislosti s udalosťou ako incident. Máme tu monitoring, to máme aj pod zákonom, riadenie rizik, testy a kontroly. V zásade je to jedno a to isté, ale je to možno inak nazvané. To SBOM, nebudem tu mudrovať,
Dopočul som sa o tom od nového kamaráta, že to je súčasťou CRAčky, takže aj je to koncept, ktorý som si na dnešnú prezentáciu naštudoval a veľmi sa mi páči, že je súčasťou CRAčky, čo napríklad v NIS 2 nemáme. Takže to je niečo, s čím tá CRAčka prichádza naviac. Prečo si to vlastne všetko rozprávame? Ja budem pokračovať plynule ďalej, že niektorá legislatíva niečo pomenuje viacej, niektorá menej a niečo je nazvané inak a niečo spoločne. To všetko má súvisť s tým, čo budem vlastne riešiť v rámci mojej druhej časti prezentácie, kde sa budeme zamýšľať nad tým, a teraz tak čo? A podľa čoho? A kedy? A v akom rozsahu? Čo platí prvé? Čo platí druhé? Čím sa musím zapodievať? Čo môžem nechať tak? Hej? Čiže DORA. Opätovne nájdete tu viac menej to isté. Ono výhoda je, že v tej bezpečnosti toho veľa nevymyslíte. Informačnú bezpečnosť máme desiatky rokov štandardizovanú medzinárodne, takže našťastie na Slovensku sme sa nepustili do vymýšľania nových anomálií a máme to v súlade inline v zásade na Slovensku s 27 tisíc rodinou ISO štandardizácií ISO noriem. Takže to nie. S čím DORA prichádza v prípade finančných subjektov je opätovne, ja som to počiarkol, lebo je to najdôležitejšie, čo teraz tí finančné subjekty riešia a musia riešiť, a to je opätovne supply chain security, kde potrebujú vyhodnocovať kritickosť svojich dodávateľov, dotyk týchto dodávateľov s ich kritickými službami a potom ich zazmluvňovať. Ono samozrejme túto povinnosť toho riadenia dodávateľského reťazca môžete uchopiť buď tak, že si nájdete niečo na CRZ-ku a si to okopčíte, zmeníte názvy zmluvných strán a podpíšete, alebo to môžete robiť správne. Hej. Čiže ja som určite za to B, ako tie ovečky v košiari, keď sa ich Bača pýtal. A supply chain security je súčasťou teda aj DORY, aj finančné subjekty sa nimi musia zaoberať. Čo neznamená, že tie finančné subjekty sa nemusia zaoberať aj riadením dodávateľov podľa NIS 2 alebo podľa KBčka. Hej? Takže, ale to už budeme smerovať vlastne k tomu ďalšiemu obsahu. AI Act, akože úplne úžasné nariadenie, plné nám právnikom takých sympatických, vágnych pojmov, ktoré nikto nevie, čo znamenajú. Takže AI Act, vravím, máme veľa právnikov na Slovensku, či nie tým viacej, ktorí sú odborníci na oblasť AI. Len my v AI Acte napríklad čakáme ešte na obsah tých pojmov, na tie vykonávaky, na tie delegované nariadenia. Ešte žiadne nie je účinné. Hej. Takže dnes rozprávať o obsahu tej povinnosti, napríklad primoranej úrovni kybernetickej bezpečnosti, áno, vieme, čo to znamená, vieme, kedy je primeraná, vieme to obsiahnuť, nevravím, že všetci, ale ešte k tomu nejaký úradník niečo povie, takže dnes robiť vykladačov písma je, nechcem povedať, že problematické, ale trošku predčasné, lebo aj tá Európa vie niekedy prekvapiť a prísť s niečím, čo nás zaskočí, aj keď sa tomu venujeme už niekoľko rokov. Redundancia, zálohovanie, odolnosť voči zraniteľnostiam. Hej, čiže opätovne viac menej to isté, ale možno použitím trošku iného názvoslovia. Niekoho to môže vyrušiť. Hej. Niekde máte riešenie incidentov a potom v prípade AI to máte detekcia, reakcia, riešenia, kontrola v prípade útokov. Teraz tie útoky to sú čo? To sú incidenty, to je iné ako incident. Pod riešením teraz mám aj tú detekciu, aj reakciu, alebo je to niečo iné. Viete, to sú tie otázky, ktoré vyvoláva potom ten nesúlad tej pojmológie a toho názvoslovia, s tým sa my potrebujeme vyhrať. My sa s tým vyhrať vieme, aj sme sa s tým vyhrali. Aj to vieme uchopiť, len toto sú súvislosti, s ktorými my bojujeme ako právnici a ktoré najprv potrebujeme vyriešiť, aby sme klientovi povedali, tak čo pre ten súlad. Hej? Čiže aj toto je tá naša práca, alebo časť našej práce. CSAčka, ktorú už máme nejako zaramcovanú aj v KBčkovom zákone. Pripravená je novela, alebo teda revízia CSAčky, kde budeme ponovom certifikovať, ak teda sa narodí tá certifikačná schéma, aj služby, alebo MSS, Managed Security Services, takže na toto sa veľmi tešíme, pretože štandardne dodávateľia, či už je to monitoring, či už je to nejaké CM-ko, alebo firewally vám nastavujú, alebo tak ďalej, budú typovo služby, ktoré budú práve spadať pod túto kategóriu a bude možné a bude vítané ich certifikovať v rámci tohto nového skoupu CSAčky, ktorá doteraz poznala certifikáciu procesov, produktov
a tretích strán. Takže dostávajú sa nám tam aj služby. My sa samozrejme tešíme na tú certifikáciu. Verím, že to nebude certifikácia na úrovni vyhlasujem, že som OK a dostanem nejaký štempel. Aj keď aj s takouto úrovňou certifikácie nejakej deklarácie sa počíta, ale to je tá najnižšia úroveň, potom budú tie vyššie a bude sa to skladať vyššie a verím, že to nebude len nejaký zase badge alebo label, ktorý bude oprávňovať možno nie úplne kvalitných poskytovateľov týchto služieb, aby tieto služby poskytovali a ešte sa vydávali za certifikovaných alebo za hodných na poskytovanie týchto služieb. GDPR nemusíme, však vieme. Možno tá posledná informácia, že sa zamýšľame na nejakú revíziu GDPR. Uvidíme, čo príde. Ja si myslím, že revidovať GDPR môže byť veľmi komplikované, lebo neviem si predstaviť, aby ten predpis bol ešte užší, ako je teraz. V tom predpise nie je napísané, že absolútne nič. Našťastie vieme s ním žiť, pretože už máme kopec výkladových pravidiel. eIDAS 2, tu už vidíte, aby som nekrivdil Európanom, európskej legislatíve, tu už máme prvé odkazy a náznaky na NIS 2. Nie je to len v prípade eIDAS 2, je to v prípade aj niektorých iných predpisov, čiže na niektoré oblasti sa aplikuje NIS 2 tým, že sa na ňu blanketou odkazuje tých právnych predpisov, ale štandardne vždycky dopadneme tak, že tu máme iné názvoslovie. Ak náhodou to v angličtine sedí, tak my si to zase v rámci prekladu zabezpečíme, aby to nesedelo. Takže to je ešte ďalšia vec. Predpokladám, že keď pracujete s týmito právnymi predpismi, tak aspoň ja odporúčam čítať ich v jazyku, v ktorom vznikali. Tá angličtina je taká asi najzrozumiteľnejšia na všetkým. Takže minimálne si pozrite, ako to je myslené v tej angličtine do nariadení. Sa teda pozerajte. Do smerníc sa nemusíte pozerať len zo záujmu. Aby toho nebolo málo, tieto všetky právne akty Európskej únie a ešte ďalšie, nemám tu DSAčku, nemám tu DMAčku, mohli by sme tu byť do rána. A čo ešte prichádza, je množstvo ďalších súvisiacich predpisov. Zatiaľ, čo NIS 2 má len jedno vykonávacie nariadenie, taká DORA má 8 delegovaných a 2 vykonávacie nariadenia ďalšie na ceste. To je obrovské množstvo textu, ktoré potrebujete skonzumovať a kde delegované nariadenie, viem, aký je rozdiel medzi delegovaným a vykonávacím, delegované nariadenie vám mení alebo doplňa to dané nariadenie, ktoré čítate. Vykonávacie vám vykladá, ako ho použiť, ako ho aplikovať, ako s ním žiť. Čiže v nariadení máte nejakú povinnosť a vykonávacie nariadenie vám povie, ako aplikujete tú povinnosť alebo z čoho pozostáva tá povinnosť. Delegované nariadenie vám mení to, čo si čítate, tak, ako je to v tom delegovanom nariadení napísané. V každom prípade sú tu akty, ktoré sú veľmi dôležité. Keď zaspíte napríklad GDPR z roku 2016, kedy vzniklo a budete stále čítať 99 článkov a nebudete čítať nič súvisiace, tak jednoducho nie ste aktuálni, ste mimo, pretože už tu máme kopec ďalšieho, nechcem povedať, že balastu, ale materiálu, ktorý nám mení to, čo čítame, alebo nám to vykladá možno inak, ako to my chápeme, alebo to čítame z tých veľmi, veľmi úzko skladaných a vágne koncipovaných ustanovení, ktoré napríklad GDPR, ale aj iná európska legislatíva obnáša. Ono to nie je kritika z mojej strany, že sú takto tie predpisy písané. Je logické, že sú takto písané, pretože to nie je predpis, ktorý sa týka 27, dúfam, že som niečo nepredvídal, 27 členských štátov. Hej? Čiže on musí byť písaný vágne, pretože sa musí napasovať do prostredia každého jedného členského štátu, tak aby tomuto členskému štátu to nerobilo zásadné ťažkosti. Čiže nemôže byť presný, precízny. To už je potom v rukách národných právnych úprav, aby si to prispôsobili alebo upravili nejako, ak to ten predpis dovoluje, pretože on to ešte musí dovoliť, pretože právna sila právnych aktov Európskej únie je vyššia ako nášho vnútroštátneho práva. Hej? Čiže my si tu nemôžeme robiť, čo chceme a odporovať tomu, čo je napísané v európskych právnych aktov. Keď už sme pri tej národnej legislatíve, opätovne ďalšie právne predpisy, ktoré existujú, koexistujú popri sebe, rovnako tu máme problém s terminológiou a rovnako do určitej miery regulujú to isté a aj nie to isté. Niekde idú niektoré v širšom rozsahu alebo vyžadujú viacej, niektoré menej. A aj na tej národnej úrovni nájdeme tie kolízie medzi právnymi predpismi, kedy sa nevyhnutne budeme musieť pýtať, že čo má pred čím prednosť a podľa čoho mám postupovať a ako. Samozrejme aj národná právna úprava má množstvo vykonávacích právnych predpisov. Čiže opätovne nezostávam len v rovine tohto zákona a myslím si, že som doma, ale napríklad kabečkový zákon, to je potenciálny budúci stav. Zákon o kybernetickej bezpečnosti má splnomocňovacie ustanovenia, ktoré predpokladajú a umožňujú vydanie 8 vykonávacích právnych predpisov plus
Národný bezpečnostný úrad ako gestor zákona o kybernetickej bezpečnosti je oprávnený na základe zákona vydať vo forme vykonávacieho právneho predpisu, čo je všeobecne záväzný právny predpis, zaväzuje každého. Akýkoľvek právne záväzný akt alebo aj odporúčanie Európskej únie, tým pádom sa vám ten zoznam všeobecne vykonávacích právnych predpisov rozširuje na neurčité množstvo, neurčitý počet. A potom ešte zákon predpokladá po novom 21 sektorov, ktoré sú regulované zákonom o kybernetickej bezpečnosti a ku ktorým môžu vznikať ešte sektorové vykonávacie právne predpisy. To máte ďalších potenciálne až 21 vykonávacích právnych predpisov. Nechcem nejako strašiť, pretože zákon o KB je koľko máme zákon o kybernetickej bezpečnosti na svete, na Slovensku? Od ktorého roku? 2018. Koľko máme sektorových výhlášek zákona o kybernetickej bezpečnosti? 6? 0. Takže nechcem strašiť, že ich zrazu bude 21. Pri jednej je taká polemika, že či ITVS je alebo nie je. Podľa mňa nie je. Môžeme sa o tom baviť neskôr. Ale nechcem teda strašiť, ale môže to vzniknúť. To splnomocňujúce ustanovenie tam je a takto ten zákon treba čítať. Viete, aký vzťah medzi zákonom a vykonávacím právnym predpisom? Vzťah medzi zákonom a vykonávacím právnym predpisom je taký, že vykonávací právny predpis by mal do väčšej miery detailu rozvinúť to záväzné pravidlo správania sa, ktoré je napísané v zákone. Takže v zákone máte napríklad povinnosť prijať bezpečnostné opatrenia podľa paragrafu 20 zákona o KB a teraz vyhláška, ktorá rieši bezpečnostné opatrenia, by mala povedať, aké sú, v akých prípadne lehotách, nejaké ďalšie procesné parametre, obsahové, rozsahové parametre tej povinnosti, ktorú v tom zákone čítate. Takže zákon o ITVS, splnomocňovacie ustanovenie tam 14, ktoré môže ten zákon mať. Čiže to je obrovské množstvo právnych predpisov, ktoré sa vám nabalujú k tomu jednému, možno malému zákonu, aj keď čím ďalej tým rozsiahlejšiemu a komplikovanejšiemu, ale ďalšie, ktoré potrebujete čítať a ktoré vám, či sa vám to páči, alebo nebudú vzájomne kolidovať. Nielen medzi sebou v rámci tej jednotnej pere regulácie, ale aj medzi sebou navzájom. Či už v rámci vnútroštátnej, alebo aj európskej úrovne. No. Technické normy, toto poznáte lepšie určite ako ja, takže máte tam len taký flash, že čo. Všetko sa to hýbe okolo, samozrejme, rodiny 27, kde nám vznikli prvé iterácie, alebo čo sa týka cyber security, AI a tak ďalej, cloud computingu, takže toto predpokladám, že ovládate, ale keď už som išiel tej hierarchii, že právne akty EÚ a potom národná právna úprava, tak som išiel aj na nejakú kvázi podzákonnú reguláciu. Všetci vieme, že tieto normy nie sú záväzné, nemajú záväzný charakter v Slovenskej republike. Takže majú odporúčací charakter. Toto všetko, čo som vám práve povedal a kde som sa vám snažil vyskladať aj tú horizontálnu, aj vertikálnu štruktúru a skladbu tých právnych predpisov a požiadavek pre oblasť kybernetickej bezpečnosti, ktoré na Slovensku máme, som urobil preto, aby sme vedeli ďalej uchopovať alebo sa zamýšľať nad tým, tak teraz ako na ten súlad. Všetky tieto právne predpisy, ktoré sme si povedali, stanovujú nejaké požiadavky, čiže logicky všetky tieto právne predpisy vyžadujú súlad s obsahom a s vôľou zákonodarcu. A my sa teda potrebujeme dostať do toho procesu zabezpečovania súladu a nejako to uchopiť a hlavne sa rozhodnúť, že teraz čím ideme začať. Tie prístupy máte dva, ktoré asi bude viacej. Včera som sa zamyslel a vymyslel som dva, ktoré sú naučili dneška a 2 minúty 20, ktoré ešte mám absolútne dostačujúce. Zúžený pohľad. Budem sa úsekovito a s klapkami na očiach pozerať na jeden právny predpis, ktorý ma reguluje a tento si vyrieším a potom skočím vedľa a budem si riešiť druhý a tretí, na toho si zavolám toho dodávateľa, na toho a jednoducho budem mať v organizácii guláš a neurobím to poriadne a som si 100% istý, že budem mať opätovne kolízne a vzájomne si odporujúce procesy a vzťahy a zodpovednosti, ktoré mi vyvolajú tieto samostatne stojace a vzájomne operujúce procesy, alebo extenzívny a podľa mňa ten správny prístup, idem riešiť holisticky všetky požiadavky, všetky legislatívy, ktoré sa na mňa vzťahuje. Základný predpoklad je, aby som vedel, ktorá to je však, ale tak to verím, že viete a viete uchopiť. Zúžený pohľad,
Vytiahol som ustanovenie z ešte stále platnej vyhlášky 362 z roku 2018, ktoré sme v KBčku. Hej, to je vykonávak ku zákonu o kybernetickej bezpečnosti, ktorý hovorí práve o tých bezpečnostných opatreniach, kde jedna z oblastí, pre ktoré sa majú prijať opatrenia, sa volá, že je to oblasť auditu, riadenie súladu a kontrolných činností. Čiže súčasťou tej oblasti je riadenie súladu, kde vám jednoducho je povedané, že máte pravidelne vykonávať audit, máte zaviesť systém vnútorného posúdenia bezpečnosti a máte sa vedieť uistiť, že ste v súlade s cieľmi, politikami, ale aj predpismi, tam to je, vašej organizácie a pri identifikovaní nesúladu prijať opatrenia. Ono vyzerá to veľmi jednoducho, keď robíme aj audity, tak toto je v checkliste toľko riadočkov a nič viacej, ale toto je tá najhnusnejšia oblasť zo všetkých, pretože vám konzumuje všetky ostatné. Pretože musíte vyhodnocovať, ak som v súlade, tak musím byť v súlade s 362 a checklistov celým. Ak nie som, tak jednoducho už som nenaplnil požiadavku tohto ustanovenia alebo tohto paragrafu. Keď ste si už mali možnosť prečítať návrh novej bezpečnostnej vyhlášky, tak je veľmi podobná. Hej. Máte tú flashnotu. Priznám sa, že neviem, či je ešte vôbec stále aktuálna. Toto je v znení, ktoré ešte má ísť len do legislatívneho procesu. Ale vyťahol som ju von, pretože nič nové nehovoríme. Je to úplne také isté, takže nič sme nevyzradili. Sme úplne v tom istom režime a v tom procese, ako je to za súčasné 362. Poďme na ten extenzívny výklad. Máme veľa právnych predpisov, ktoré stanovujú požiadavky a s ktorými musí mať zabezpečený súlad. Čiže vzťahuje sa na mňa GDPR, vzťahuje sa na mňa zákon o kybernetickej bezpečnosti, som finančný subjekt, banka, takže sa na mňa vzťahuje aj DORA, a ešte sa na mňa vzťahuje aj zákon o ITVS, lebo mám nejaký informačný systém verejnej správy, ktorého som správca alebo prevádzkovateľom. Čiže mám 4 právne predpisy, ktoré potrebujem riešiť. To znamená, že super, že som si ich zarámcoval, viem, ktoré to sú. Teraz som si vydestiloval z nich všetky požiadavky, je ich na mraky, je ich strašne veľa. Teraz sa na tie požiadavky pozerám a však kurník, niektoré dokonca mi kolidujú, niektoré tu mám rovnaké, niektoré tu mám podobné a teraz čo mám vlastne robiť? V rámci práva existuje taká zásada, ktorá hovorí o tom, že zákon špeciálny alebo osobitný nám ruší zákon všeobecný. Je to veľmi zjednodušene povedané, čas ukončený, ale ja toto ešte môžem, ďakujem. Čiže ono to je veľmi zjednodušene povedané, lebo sa môže javiť, že super, takže keď si dnes naučili tejto prezentácie, ustalíme, že zákon o kybernetickej bezpečnosti je zákon všeobecný a zoberieme, že to je tak, budete mi veriť, lebo aj je to tak, ale nejdeme sa v tom vrtať, že prečo, lebo na to nemáme čas, tak si povieme, že dobre, no tak tým pádom v zmysle tejto zásady mi DORA skonzumuje celé KBčko, vôbec nemusím riešiť 69 zákon, pretože DORA je zákon, alebo teda predpis špeciálny, ITVS je tiež špeciálny predpis, takže tiež nemusím riešiť KBčko a takto by som vedel akože vyškrtať si jednoducho všetky všeobecné právne predpisy, lebo však špeciálnym jeho skonzumoval. Nie je to až také jednoduché a tento preklad, ktorý tu máte, som ho tu dal naschvál taký, pretože nie je úplne presný a správny. Správny je taký, že vy nevylučujete. Dobre, ešte poviem dve veci. Čiže aby ste vedeli vyhodnotiť, že ktorý a podľa čoho a ako, tak potrebujete si vedieť zodpovedať dve základné otázky. Predchádza prvá, že čo sa na mňa všetko vzťahuje, potom kedy platí, že jedna je vo vzťahu k druhej k osobitnej pozícii, to už máme vyriešené, vieme, že KBčko je všeobecný a všetky ostatné sú špeciálne. A potom je druhá, ak sú dve vo vzťahu všeobecnosti a osobitosti, čiže máme KBčkový zákon a dajme tomu DORu, tak či to naozaj znamená, že tá všeobecná norma ústupí celej špeciálnej norme. Toto si potrebujete vedieť zodpovedať a teraz si povieme, aké sú tie výkladové pravidlá alebo ako ten princíp uchopujete správne právne. Aby ste to vedeli urobiť, tak potrebujete rozlišovať medzi dvoma pojmami, a to je právna norma a právny predpis. Právny predpis je celý ten text zákona, ktorý máte, ktorý pozostáva z niekoľkých právnych noriem. Napríklad právna norma je nejaký jav, ktorý regulujete v rámci toho právneho predpisu. To znamená, že si povinný vykonať analýzu rizik pred uzatvorením zmluvy s dodávateľom, si povinný, dajme tomu, ak by tam bola lehota, tak v takejto lehote tú zmluvu uzatvoriť s takýmito obsahovými náležitostiami. Ak to neurobíš, tak ti hrozí takáto sankcia alebo takéto konanie zo strany úradu a ešte to budeš musieť, niekde hlásiť. Hej? Čiže máte 5 súvisiacich povinností, čo sa týka napríklad v oblasti riadenia dodávateľov, čo vám pekne vyskladalo celú právnu normu. Takýchto noriem máte v tom zákone viacej, ale nedá sa povedať, že jedna právna norma je paragraf 19, druhá právna norma je paragraf 20. Oni presahujú, častokrát sú v rôznych paragrafových zneniach toho zákona na začiatku, v strede, na konci. Vy s tým zákonom musíte žiť, vy to musíte spájať. Takže ak chcem aplikovať túto normu, alebo tento princíp, že všeobecné ustupuje špeciálnemu, tak musím vytiahnuť celú normu z jedného právneho predpisu, porovnať ju s celou normou druhého právneho predpisu a povedať si,
čo je viacej, čo je menej a či to, čo vyžaduje všeobecný predpis, už mám pokryté tou špeciálnou. Ak nie, tak ja stále musím riešiť ten všeobecný predpis, pretože som to špeciálnou nepokryl. Hej? Takže dúfam, že sú to nejaké právnici, možno aj oni sa niečo naučia. Čiže nevylučujem celý predpis, len jednotlivé právne normy, to je veľmi dôležité. A potom možné situácie, ktoré môžu nastať. Môže nastať situácia, kedy sa právne normy vôbec neprekrývajú. Čiže zákon, dajme tomu, o KB vyžaduje vykonať analýzu rizik a DORA vôbec nevyžaduje. Blbosť, ale teraz vymýšľam nejaký scenár. To znamená, že ja teraz si nemôžem povedať, že aha, také DORA nechce, tak idem podľa nej, je špeciálna. Nie, to KBčko musím riešiť. Analýzu rizik musím vykonať podľa KBčka a z DORY si budem riešiť to ostatné, čo potrebujem. Právne normy sa úplne zhodujú, čiže DORA mi úplne skonzumuje tú právnu normu z toho iného právneho predpisu, sú úplne totožné, rovnaké. Vykonaj analýzu rizik, super, perfektne. Tak postupujem podľa ktoréhokoľvek z nich, to je úplne jedno, som v súlade s obidvoma, logicky, hej. Pre ani jeden, ani pre druhý prípad neexistuje vzťah všeobecného k špeciálnemu. Neexistuje, hej. Pretože v prvom prípade nie je nič ani všeobecné, ani špeciálne, pretože musím riešiť aj jeden, aj druhý, lebo sa vôbec neprekrývajú. Mám samostatné dva právne ekosystémy. V druhom nie je tiež všeobecný a špeciálny, pretože obidva rozprávajú o tom istom. Len ten tretí prípad, kedy mi špeciálna norma pohltí celú normu všeobecnú, len vtedy je vzťah všeobecného k špeciálnemu, len vtedy mi KBčko ustúpi a vtedy budem postupovať podľa DORY, ktorá typicky ešte k tomu môže povedať, že okrem tej analýzy rizik, ktoré vyžaduje KBčko, ešte vykoná aj toto naviac, tak budem postupovať podľa špeciálneho právneho predpisu. Keby to bolo naopak, že DORA mi povie len analýzu rizik a KBčko mi povie, aj keď hoci všeobecný predpis, analýza rizik a niečo naviac, zase idem to naviac podľa všeobecného právneho predpisu. A štvrtý prípad, že sa mi niekde krížuje, to je ten prípad, čo som práve povedal. Čiže v tom spoločnom priesečníku opätovne som vlastne v dvojke, že sa mi to zhoduje, ale tie ostatné dve časti potrebujem riešiť samostatné. Takže prosím vás, keď budete niekedy počuť, že ale KBčko sa nevzťahuje na finančné subjekty, lebo máme DORu. Hej? Toto majme na pamäti a na to myslíme a je za tým väčšia aj právna práca ako len takéto skratkovité vyhlásenie, pretože naozaj musíte komparovať tie normy, aby ste vedeli povedať, že už to mám pokryté a už nemusím naozaj do toho KBčka pozerať. A ja som to teraz vypol, neuveriteľné. Aha, dobre. Sľubujem, že už som na konci. Niektoré právne predpisy nám toto uľahčujú. Ideálny stav, nikdy v živote sa nedostanem k týmto pravidlám. Nemusím, pretože sa tie právne predpisy, ktoré o sebe vedia, už vysporiadajú vo svojím vzájomným vzťahom v rámci nejakého ustanovenia. Takto to napríklad máme vo vzťahu medzi KBčkom a zákonom ITVS, kde bola snaha, aby to bol ten vzťah vysporiadaný v paragrafe 19. Vôbec sa to nepodarilo, ale bol tam aspoň úmysel. Hej? Čiže tam bolo aspoň napísané, že čo kedy ako a čo kedy má pred niečím prednosť. Keby ste mali teoreticky veľmi nešťastne legislatívne napísané, ale napísané v zákone, hovorím to preto, lebo to aj v tých zákonoch je napísané niektorých, že tento zákon sa neaplikuje a teraz je tam napísaná buď nejaká oblasť, alebo je tam dokonca iný právny predpis, ktorý reguluje nejakú tú danú oblasť, tak vtedy by ste si povedali, super, vôbec ma nezaujíma lex specialis a lex generalis, lebo je to rovno vylúčené na úrovni predpisu, keď je povedané, že KBčko sa na túto oblasť nesťahuje, lebo tam platí úplne iný zákon. Super, vybavené. Napríklad pri ochrane utajovanej skutočnosti sa KBčko vôbec neaplikuje. Máte tam samostatný zákon 215/2004 o ochrane utajovanej skutočnosti a jeho vykonávacie právne predpisy. Ale kým to tam nie je napísané, tak čo sa štandardne stáva, že to nie je väčšinou vzťahovo vyriešené medzi tými právnymi predpismi, len viete, že jeden je všeobecný, KBčkový zákon, a druhý je špeciálny, všetky tie ostatné, tak budete bohužiaľ musieť, ak nenájdete v tých zákonoch alebo tých predpisoch ustanovenie, ktoré sa vysporadúva ich vzájomným vzťahom, čo, kedy, ako, prečo, tak budete musieť ísť do týchto výkladových pravidiel. Lex generalis, všeobecný právny predpis, ustúpi lex specialis ešte v druhom prípade, okrem toho prvého buletu, ktorý sme si povedali. A to v prípade, že máte dve požiadavky, ktoré sú také, že popri sebe nevedia existovať, dokonca si odporujú. KBčko zakazuje nejaké správanie, ITVS prikazuje nejaké správanie. Nemôžu existovať popri sebe tieto dve záväzné pravidlá správania sa. Vtedy vám ustúpi všeobecný právny predpis. Potom môžeme ísť ešte ďalej, neskoršie má prednosť pred skorším a tak ďalej. Nebudem vás tým zaťažovať. Toto je správny výklad obsahu lex specialis derogat legi generali. Dobre? Takže pozor na to, čo budete počuť a keď vám bude niekto vysvetľovať, že toto nie, lebo však my máme špeciálnu právnu úpravu.
Máte nejaký príklad, ale myslím si, že sme si ich povedali viacej. Čiže bohužiaľ, ste nemysleli, že vám prídem s nejakým dobrým posolstvom, ale ja som vám prišiel s posolstvom, že budete musieť súlad riadiť nielen naprieč všetkými právnymi predpismi, ale aj v ich priereze. To znamená sa v nich hrabať a vyhodnocovať, čo je viacej, čo je menej, čo má väčšiu váhu a podľa čoho teda kedy postupovať. Toto sú nejaké 3 bulety, ktoré sme si povedali, ale tú postupnosť vy všetci dobre poznáte. Je asi nejaká takáto z tohto môjho ukradnutého slajdu. Čiže takto to nejako vyzerá v praxi, len si tam treba dať tých obrazočkov viacej, pretože tento obrazoček sa týka každej jednej právnej úpravy samostatne. Čiže práca, podľa ktorého, kedy a ako postupovať by mala byť na začiatku, a aby ste si to teda uľahčili, aby ste si rozhodli, že teda ktorým proces, viete, ono môžete mať požiadavku výkonu analýzy rizik podľa záväznej metodiky a druhý právny predpis vám povie len vykonáte analýzu rizik, ale nepovie metodiku, teraz čo? Čiže a takto to napríklad aj bude teoreticky, pretože možno, že kabečkový zákon nám zozáväzne nejakú metodiku výkonu analýzy rizik, čo doposiaľ zatiaľ nemáme v právnych predpisoch SR a tak ďalej. Čiže toto je, čo som vám chcel odozdať, posťažovať sa, aký máme ťažký život. Ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že sa niekedy vidíme ešte a počujeme. Ďakujeme aj my. Ja len veľmi rýchlo a stručne, keď si tak tu rozprával o všetkých tých právnych predpisoch, akým spôsobom sa vysporiada s tým absolútnym nedostatkom právnych predpisov, ktorým sa musia organizácie riadiť na Slovensku? Že by nejaká NIS 3, že by... Už sa píše, nie? NIS 3 sa píše. A čo je pravdy na tom, že už by to malo byť nariadenie, rovnako GDPR? Tiež som počul, že by to malo byť nariadenie. Ono asi by to nebolo úplne zle, lebo by sme sa tu zbavili takých tých hier o tróny, že čo je náležitá a nie je náležitá transpozícia. Ono aj NIS 2 malo byť nariadenie, ale bratia Česi do toho hodili vidly, takže je to smernica. Česi neradi sú regulovaní, nie sú neradi, keď im niekto rozpráva z úrovni Bruselu, čo majú robiť. NIS 3 má byť nariadenie, iba že by si zase niekto povedal, že nebude. Nebudeme strašiť, myslím si, že povedal si toho celkom dosť. Ďakujem.